javisko. Vivien Fazekašová. Vivien patrila počas svojho pôsobenia v základnej škole medzi mimoriadne usilovné, cieľavedomé a talentované žiačky. Vynikala najmä v oblasti cudzích jazykov, prírodných vied a umeleckého prejavu. Počas 9 rokov v škole sa pravidelne a zodpovedne pripravovala na vyučovanie, čo sa odrážalo na jej výbornom prospechu a aktívnom prístupe k učeniu. Jej schopnosti a vedomosti sa naplno prejavili v rôznych súťažiach a olympiádach. Výrazný úspech dosiahla najmä v olympiáde v anglickom jazyku, kde sa úspešne umiestnila nielen v školskom, ale aj v okresnom kole. Taktiež sa zapojila do chemickej olympiády, kde ako úspešná riešiteľka preukázala svoje vedomosti z chémie. Vivien sa prejavovala aj umelecky, keď sa zúčastnila súťaže Hviezdoslavov Kubín. Rovnako sa zapájala do súťaží, ktoré preverili jej informatické a logické zručnosti. Aj napriek svojej tichej a nenápadnej povahe sa Vivien aktívne zapájala do školského života, kde prejavila svoju zodpovednosť a spoľahlivosť. Bola členkou rozhlasovo-redakčného krúžku, významnou mierou prispela aj k rovesníckemu vzdelávaniu a s ochotou pomáhala aj mladším spolužiakom. Je tichá, no napriek tomu je veľmi cieľavedomá. Vyniká vnútornou motiváciou, usilovnosťou a zmyslom pre detail. A zda aj preto patrí medzi najlepšie žiačky, na ktorých je naša základná škola právom hrdá. Počas 9 rokov v základnej škole si vybudovala povesť spoľahlivej, nekonfliktnej a skromnej žiačky, ktorá ale vždy podá maximálny výkon. V kolektíve bola obľúbená pre svoju slušnosť a spoľahlivosť. Jej disciplína, intelekt a pracovitosť sú príkladom pre ostatných žiakov. Bianka Brsková. Bianka počas svojho pôsobenia v základnej škole prejavila mnohé cenné vlastnosti a schopnosti, ktoré z nej robia spoľahlivú, obľúbenú a výnimočne všestranne nadanú žiačku. Bola vždy ochotná zapojiť sa do rôznych školských aktivít, kde sa uplatnila jej dôslednosť, kreativita a zodpovedný prístup. Svojimi vedomosťami a záujmami sa presadila vo viacerých súťažiach. Zapojila sa do informatickej súťaže IBOBOR, ako aj do súťaže Čo vieš o hviezdach, kde prejavila svoj záujem o vedu a objavovanie. Bianka bola aktívnou členkou rozhlasovo-redakčného krúžku, dôležitú úlohu zohrala aj v rovesníckom vzdelávaní, kde sa ochotne venovala mladším žiakom a pomáhala im v učení či adaptácii v školskom prostredí. Vďaka svojej trpezlivosti a milej povahe bola pre nich prirodzenou oporou a vzorom. Významne sa podieľala aj na organizovaní školských podujatí, kde bola spoľahlivou oporou pre pedagógov i spolužiakov. Zvlášť treba vyzdvihnúť jej aktívnu účasť pri prípravách oslav 50. výročia školy, kde preukázala organizačné schopnosti a zmysel pre tímovú prácu. Bianku si spolužiaci aj učitelia vážia pre jej milý prístup, ochotu pomôcť, dôslednosť a priateľskú povahu. Jej postoj k povinnostiam, iniciatíva a ochota zapojiť sa do školského života z nej robia inšpiratívnu osobnosť, ktorá môže byť vzorom pre mladších žiakov.